V sobotu 25. júna sa na strelnici v Čáčove konali majstrovstvá Slovenska v streľbe z loveckých historických palných zbraní. Nešlo však o historické zbranie v pravom slova zmysle. Športovci strieľali z replík zbraní, ktoré znázorňovali zhruba 17. a 18. storočie, aj keď nešlo o úplne verné kópie. Boli to najmä poľovnícke zbranie, ktoré boli určené na lov zvery. Strelci používali čierny strelný prach, pričom viacero z nich si vyrobilo vlastné strely odlievaním. Súťažili v streľbe na 50 metrov na terč diviaka. Dobre, 1x10.